a szép szabadságra, magyarság javára, törekedő jó úrunk. Úri dicsőségből, mint Krisztus megy, Erzsébet, musíme sa porozprávať. Viem, že to nie je najvhodnejšia chvíľa. Ale keď som Ferenca dostal zo zajatia, sľúbil mi jazerá na hranici mojich pozemkov. Len sa chcem uistiť, že v tomto smere nebudú žiadne nepríjemnosti. Ferenc to vo svojej vôli nespomenul. Dúfam, že nehodláte spochybniť slovo svojho manžela. Prosím vás, Turzo. Žiadam len to, čo mi patrí. Skúste okradnúť inú vdovu. Nemyslí si, že ma oklameš tak ako Ferenca. Na rozdiel odo mňa sa nedozvedel, čo sa dialo v Šárvári. Koľkokrát ťa mal ten úchylný taliansky maliar v rukách a na kolenách, zatiaľ čo Ferenc bránil našu zem. Ako sa opovažuješ? Ako sa opovažuješ? Beriem to ako drobnú predohru. Keby si mu kryl chrbát, ešte by šiel. No tak von, ty svinia! Zmizni! Bez si za svojimi Habsburgovcami! Sama mi dáš, čo je moje.